Dnes máme Deň otvorených dverí na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite, čo znamená, že všetkých 6 fakult našej univerzity je otvorených, aby prezentovali svoje študijné programy, možnosti štúdia a univerzita ako taká ešte pridanú hodnotu, teda kultúrny, spoločenský život na univerzite, internacionalizácia a čo môžeme ponúknuť pre celú rodinu. Mali sme tu nielen stredoškolákov, bolo tu veľa rodičov, bolo tu aj veľa detí zo škôlok a základných škôl, ktoré zase mali špecifický program, mali možnosť navštíviť vivárium, hrali sa rôzne hry, prezentovali sme prvky nášho vlastne korporátneho manuálu, by som povedala. Máme tu Greanyho, ktorý vlastne bol celý čas s nami a za tento celý deň nás navštívilo okolo tých 1000 študentov, takže sme spokojní a najmä preto, že veríme, že si odniesli nejaké užitočné informácie. No podľa mňa je dobré mať odbor a potom popri tom jazyk a máte vlastne 2 v jednom. No tak máme na výber vlastne zo 6 fakult, pokiaľ budete mať záujem a už keď ste takú diaľku merali, tak asi je dobré, aby ste išli na nejakú prezentáciu. Teda technická fakulta, fakulta ekonomiky, fakulta európskych štúdií, regionálneho rozvoja, to je tiež také veľmi populárne študovať a potom sú tu aj fakulty, ako je biotechnológie, potravinárstvo, agrobiológia, potravinové zdroje alebo záhradníctvo a krajinné inžinierstvo. O záhradnú architektúru. Celkom zaujímavé informácie. Možno ako prebiehajú tie prijímacie skúšky a talentové skúšky. Ja neviem ešte, o čo sa budem zaoberať. Prišiel som sem, aby som si to zhodnotil a potom sa rozhodnem. Ale asi tá environmentalistika a aplikovaná zoológia, mám bližšie informácie o tom, takže isto mi pomohol, aby som mal prehľad vlastne. Asi tak ekonomika, manažment a regionálny rozvoj. Tiež to isté. Podobne. Skôr ten regionálny rozvoj. Tiež podobne. Tak dozvedela som sa nové veci a nové poznatky o vysokej škole. Čo vás tak najviac zaujalo z toho, čo ste sa dozvedeli? Tak vlastne ako to tu funguje, aké predmety sú tu, že môžu vlastne študenti cestovať aj do zahraničia a spoznávať iné krajiny. Tiež tá fakulta regionálneho rozvoja, že potom vlastne môžem ísť ten semestr jeden študovať do Kanady, lebo tak a potom aj ten jazyk sa tam môžem lepšie naučiť. Neviem, veľa informácií si dneska odtiaľ to odnesiem. Akože že všeobecne, že aj čo sa týka toho štúdia, že aj to denné, že by to bolo lepšie, že by som mala ten vysokoškolský život. To, že môžem ísť do zahraničia študovať a dostanem za to aj normálne papier, aj že sa naučím nejaké nové jazyky. Som veľmi rada, že som sa vlastne dozvedela veľa informácií a hlavne to, že vlastne máme možnosť ísť do toho zahraničia a tam nadobudnúť vlastne tie skúsenosti. Univerzitné vivárium vzniklo v roku 2001 ako záchytné centrum pre štátom zaistené zvieratá v stredy Plazov. V súčasnosti v expozičnej miestnosti máme nášho najväčšieho maskota Vinca, čo je korytnačka ostrohatá, druhého najväčšieho maskota Herkulesa, čo je pyton mrieškovaný, v súčasnosti má 7 metrov a hmotnosť okolo 100 kg, čo je vlastne jedným z najväčších jedincov chovaných v Európe. Ďalej z takých zaujímavejších druhov, čo tu máme, je krokodil čelnatý, Osteolamus tetraspis, čo je kriticky ohrozený jedinec vo voľnej prírode posledných pár tisíc jedincov. V súčasnosti taký nový prírastok, čo máme, je kajman okuliarnatý, dvojročné mláďa, ktoré má v súčasnosti nejakých 70 cm. Máme aj také voľnočasové a mimo školské aktivity. Mám tu rôzne krúžky. Ja sa volám Dušan, ja som z IRŠ Mladosť, som čerstvo novopečený vedúci. Naša škola ponúka aj veľa voľnočasových aktivít, napríklad máme tu rádio, máme tu internátne televízne štúdio, taktiež sú tu divadielkári a rôzne iné záležitosti, čiže viete sa pekne kultúrne vyžiť, nielen stále škola, štúdium, ale pokiaľ máte záujem v týchto odboroch robiť, tak nie je problém. Napríklad od nás rádia sa vypracovali tak, niektorí, že už robia aj pre televíziu alebo pre rádio. Stále sme nadšení, keď niekto je tiež nadšený a chce prísť ku nám a pomôcť nám. Je tu zábava, organizujeme rôzne akcie, či sú to plesy, alebo
trebárs Východňarovice, my to nazývame tak pracovný názov, keďže aj ja som z východu, taká v podstate ľudová hudba, tanečná, to majú študenti rádi, rôzne diskotéky. Môžem spomenúť ešte trebárs Subo internátov, kedy sa stretnú všetky internáty z Nitry, nie len naše, ale aj z UKF a súťažíme spolu v rôznych disciplínach. Je to zaujímavé stále. Pokiaľ človek chce, tak sa vie aj vyžiť ináč. Taká novinka, organizujeme SPU festival. Sú tam rôzne populárne kapely, spomeniem minulého roku hrali Horky že slíže, toho roku nám hrali Bižuteriér a proste stále je tam čo pozrieť, je to zadarmo pre študentov, dá sa tam pekne vyžiť, samozrejme pivko, potom všelijaké rôzne akcie, FZKI organizuje piknik, taktiež sa dá posedieť, príde tam pán rektor, dá sa s ním porozprávať, ako som spomínal, ten súboj internátov robíme, takisto potom je Majales ešte, tiež je to podobné ako SPU Fest, lenže sú tam zase iné kapely, je to v máji. Taktiež spolupracujeme aj s UKF-kou, ako som spomínal, oni tam majú rôzne akcie, pozývajú nás na tiež, u nich sa to volá Oktoberfest, potom my ako škola organizujeme ešte Milkfest, Beerfest, no a rôzne aktivity, čiže dá sa stále vyžiť. Spomeniem, treba z FBP robí klobásový festival. Alebo takto sa spýtam, čo vás najviac zaujalo, čo ste tu dnes videli? Študentky. A študentky, no. Najviac asi. A čo vás tak najviac zaujalo? Tak pekné baby.